Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Dnes začíname novú sériu. Budeme sa venovať jazyku JavaScript v úžasnom prostredí hry Code Combat. Tieto lekcie sa budú líšiť od lekcií, ktoré sa venujú jazyku Python v prostredí Code Combat tým, že tento raz budem prechádzať iba levelmi, ktoré sú voľne dostupné. Tak začíname žalárom v KitGarte. A úplne prvou lekciou žalár v KitGarte. Zmocni sa diamantu, ale nedotkni sa ničoho iného. Na tejto úrovni sa naučíš základné pohyby s tvojim hrdinom. Of course. Ciele, vyhýbaj sa trňom, zober diamant. Riaď svojho hrdinu písaním kódu. Píš kód do editoru a tvoj hrdina sa ním bude riadiť. Of course. Grab the treasure. Zmocni sa pokladu. You can use these methods. Môžeme používať tieto metódy. Type your code on the right. Sem píšeme náš kód. Takže teraz pôjdeme dole. Hrdina to je objekt. A metóda je funkcia. Medzi objekt a metódu dávame bodku. Potom pôjdeme ešte doprava. Stačí napísať R. A neobjavuje sa nám pomoc až teraz. Pustiť. Hotovo. You're a good guy.